Tak ti to podala oveľa lepší výkon, čo týka srdca ako my, a to rozhodlo, a toto už sa nemôže viac stať. To bude playoff trestané. Čo rozhodlo tento zápas? Neviem, dobre ste to rozohrali, 2-0 ste vedli rýchlo. Ako som povedal, ti to odohrala zápas väčším srdcom ako my, a to rozhodlo. Asi si si predstavoval, že trochu inak budeš opúšťať tým za my. To je, ja som sa povedal, dnešný zápas a my sme ho prehrali, to nie je dobré. To, že ste prišli o prvé miesto, až tak nevadí, pretože je to tam nabité, ale asi zamrzí, že ste teda prehrali u posledného. Tak prehra samozrejme zamrzí a sami vieme, že tá tabuľka je vyrovnaná, čiže takéto zaváhanie nás stojí pozíciu a tým pádom eventuálne horšiu pozíciu do play-off. Detva vyhrala štvrtý zápas za sebou. Bol to taký nejaký iný zápas, iný super ako tie prvé zápasy? Je to vidieť na nich, že sa zlepšili? Tak samozrejme, podávajú výborné výkony, ale my sa musíme sústrediť na seba, no a dneska sme nehrali dobre. My si toho vážime a hlavne si to užívame, pretože celú sezónu sa trápime, že tie vítězství moc nebylo, takže my si toho naplne vážime, užívame si to a první tým porazit ešte bystý súzorby, co je nás i přát. Aký bol ten zápas? Tak já si myslím, že pro oko diváka výborný, a i atmosféra, i góly padaly, všechno, bylo to nahoru dolů. Já si myslím, že diváci můžou být spokojení a samozřejmě i my jsme vyhráli, takže moc si to užíváme a určitě ty oslavy nějak dneska proběhnou. Štvorzápasová vítězná série, něco také nepamatáte a je to pěkné. Tak říkám, nepamatáme, no, jsme na vážci, první sezóna v extralize, takže píšeme takovou malou historii novou a tak říkám, se budou opakovat. Dneska si to tu určitě užijeme a zase se připravíme na další zápas a uvidíme, jak do té soutěže konečně dopadneme, každý ví, jak na tom jsme, ale říkám, jdeme zápasu k zápasu a užíváme si určitě ty výhry teďka. Ty si to rozhodol, Banskobystričané ti trochu sice aj pomohli, ale zrazu si išiel sám. Tak tam myslím, že špatne vystřídali, ešte nejaký tam upadl, ale to je úplne jedno, som to rozhodol, som dával na 6-4, pak som dostal ešte na 6-5, ale si myslím, že dneska celá výborná práce týmu od golmana až do posledního hráče a byli sme zaslúžení vlastne tou výhrou. David, čím to je, že to zrazu tak ide? Tak já si myslím, že každý si uvědomil konečně nějakou tu roli v týmu a sedlo si to pomalu. Říkám, ten tým se skládal narychlo. Byli jsme nováčci, ta nováčkovská daň vlastně. Určitě tam nějaká proběhla a zjistili jsme, jak ta liga funguje. Očukali jsme se některých hráči, kteří nemají moc odehráno v té extralize a teď vlastně už se to nějak projevuje, že hrajeme tu sezónu už 3/4 sezóna vlastně proběhla, takže už jsme se trošku očukali a myslím si, že tím to je, no, že vlastně jsme si trošku navykli už na soutěži. Mně je to škoda, že možná vám vlastně ujde play-off a teraz... Tak říkali jsme si to teďka, no, že je škoda, že jsme možná o těch 10-15 zápasů nezašli trošku tu sérii tahat, ale nic se nedá dělat. My už se díváme teďka dopředu a uvidíme, co bude, a říkám, jdeme od zápasu k zápasu teď. Tak Martin, séria pokračuje ďalej proti Bystrici, pokračování je velké, čo na to hovoríš? Je to super, jako my jsme rádi, jsme... Za to veľmi radi, že sa nám to takto darí a dúfam, že to bude pokračovať. Vlastne ideme od zápasu k zápasu, čiže my sme radi za každý bod a nemáme čo stratiť, dávame do toho všetko a zatiaľ sa to darí, posledné 4 zápasy. Ty asi špeciálne si bol namotivovaný dnes? Bolo to vidieť na ľade asi? Tak som hráčom Bystrice, mám tam zmluvu aj na budúci rok, ale samozrejme som sa chcel ukázať, že tam ďalej patrím. Teraz som v Detve, ja chcem pomôcť chalanom a ja som rád, že dneska to vyšlo nám. Čím to je, že zrazu to tej Detve ide? Neviem povedať, no dali sme sa trošku dokopy, niečo sme si povedali, prišli, vymenilo sa pár hráčov. A hlavne je to, že dávame do tých zápasov pak srdiečko a vychádza nám, tu máme super brankára, ktorý fakt, že keby sme ho nemali, tak by to bolo strašne ťažké, ale Med nás neskutočne drží a jemu patrí hlavná vďaka. Asi to bude poriadna škoda, keď teraz pozeráme na tieto posledné 2 týždne, že vás zrejme minie to play-off. Ešte nič nie je stratené a nikdy neviete, čo sa môže stať a my si ideme, ako som povedal, od zápasu k zápasu a možno, že sa pošťastí a že to nakoniec spravíme, ale samozrejme sa chceme pripraviť v prvom rade na bar. No, uvidíme, zázraky sa dejú a uvidíme, ako to dopadne celé.